Dnes je teda veľká premiéra Hviezdnych vojen. Sám sa na to veľmi, veľmi teším, lebo si to z detstva pamätám, ale nebol by som to ja, keby som si aspoň z časti nechcel vymyslieť nejaký smiešný prevlek. Ale neviem, či to je úplne smiešné, ale som zvedavý, ako zareagujú takí tí ozajstní fanúšikovia Hviezdnych vojen, keď tam prídem v prevleku niekoho zo Star Treku. Ja chcem, aby sa tento svet spojil, aby sme spojili sa navzájom všetci Star Trekisti, Star Warsisti, zaujímavá formulácia, Star Warsisti, a aby sme vytvorili jeden krásny svet. Takže na premiére Star Wars privítajte Hadama i Spocka. Idem si po uši. Pomaličky by sme mali byť na mieste. Boris Pršo z Markízy. Úžasný človek mi požičia Spockove uši. Mal by tu niekde byť, tak ho ideme rýchlo, rýchlo nájsť. Ty kokos. Toto si si mal zobrať. Ježiš, ne. Na? Toto je ono, Star Trek, presne. Toto sú oni. Toto sú tie uši. Počkaj, tak to nemôžem byť. Máš odkiaľ toto? Toto si kúpil. To je drahé? Ale Star Trek je lacnejší, ne? Hej. Hej, kde to je? The Force is strong with you. Počkaj, ešte tu niečo je? Ty, ešte sa tu máme dýmy. Ty, to je zima. Stihnem to vôbec? Stihneš. Tak, ešte musíme rýchlo sa prezliť. Nevadí, že som tu zrovna. Vôbec, absolútne nevadí, dúfam. Dúfam, že som to nepokazil. Vieš mi tie uši... Na čo to vymýšľaš, že? Vieš mi tie uši pomôcť, ty kokos? Jak sa to dáva podľa teba? Počkaj, toto je... Vieš čo myslím? Jak to tam drží? To drží, to tam nedrží. Fanúšik Hviezdnych vojen, jak sa patrí. To sa hovorí fanúšikovanie. Ide sa na premiéru. Mohol by som vás jeden veľký popcorn poprosiť? Nie, dva veľké popcorny a dve veľké koly. Obyčajná leda, lebo môže byť asi zero. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Premiéra Hviezdnych vojen. Teraz není pán Prsteňov. Pán Prsteňov? Vyzerám jak z pána Prsteňov? Nie. Z akého som filmu? On mi správne. A prečo za Star Trek na Star Wars? Pretože Star Trek a Star Wars sú vo vesmíre a myslím si, že my ľudia by sme sa mali spojiť a nerobiť rozdiely. To je veľmi dobré. Hej? Takže proste, aby sme boli jeden svet. Musím platiť? Aha. Ale myslím si, že sme humanoidi. To je to najpodstatnejšie. Dám si aj tieto Diorky. Dobre. Máš ten Star Trek? Máš? Mám. Zdravím vás. Ale mali by sme sa ako ľudia spojiť. A nerobiť rozdiely. Práve sme dopozerali fantastické Star Wars v mojich Dior okuliaroch a ideme zistiť, čo si o tom ľudia myslia. Ako sa ti páčili nové Star Wars? Super. Ej, žiadna výčitka, nič? Ne, pravže najlepší diel podľa mňa. Dokážem použiť silu, toto sledujte. Viem PIN kód tvoj. Dávam vybitý telefon. Ale máš PIN kód 1111? Ne. Ďakujem veľmi pekne. Drž sa. OK. Díky. Tematická. Chalani, čaute. Ako sa páči Star Wars? Veľmi dobré. Moja postava tam nehrala nejak. No,
Ani nie. Prečo? A máš pekné uši. Ďakujem ti veľmi pekne. 3D okuliar má. A teraz skúsim odhadnúť tvoj PIN kód. Počkaj chvíľku, použijem moju silu. Tvoj PIN kód je 1111. Ako si ma oslovila? Socka. Prečo som socka? No si zlý a vyzeráš hrozne. Ďakujem. Teraz využijem ja moju silu a dokážem odhadnúť tvoj PIN kód. 1111. Zle. Prečo som sa pomýlil? Čo, jak? Tak oblek trošku z iného filmu alebo z iných seriálov. Ale dobre, ale tak mali by sme spájať svet, že aj my sme sa akože z Enterprise prišli pozrieť trošku na... Do inej generácie, hej? Tak by to malo byť. Idem pomocou mojej sily odhadnúť tvoj PIN kód, idem sa navrtať do tvojej hlavy. 1111. Nie. Musím už ísť asi na Enterprise, lebo vôbec mi to nejde. Trekis. Niekto to chce. Svet musíme spájať, nie rozdeľovať. V tomto výnimočne súhlasím. Ako sa dá mať sex so Stormtrooperom? Neviem, nie som Stormtrooper a nie som žena. To by bolo veľmi čudné. Ďakujem ti. Držím palce, ty kokos. Toto je pamätná chvíľa. Čau. Prvýkrát som si podal ruku Strekis. Beam me up, Scotty.